Čau, čau, zdravá z Tony z kanálu TonyGamers.sk a ja vás vítam u nového videa z hry Farming Simulator 22 ťažba Miners, alebo ako chcete. Áno, toto sú naše nové vozidla. Volva, toto neviem na čo slúži, to asi asfaldáva. Tu je ťaháč a tu tiež neviem na čo je. Dobre, ale to si postupne všetko zistíme. Ako aj v druhej sérii, aj v tejto máme našu škodovečku. Takže môžeme nastúpiť. A ideme sa pozrieť na ďalšie veci nové, ktoré tu máme. Ideme sa pozrieť do našej bani, alebo lomu, alebo ako chcete, kameňolom. A tam máme nový bager. Ja idem takto skratkou. No, takže tu si ukážeme nový nakladač dreva. Tu môžeme vidieť. Ešte som ho neskúšal, len tu som ho postavil. Takže keď budem potrebovať drevo, tak si ho pekne vyložíme z týchto navesov. Tu je niva, to viete. No a ešte sa chcel ukázať jeden gigantický bager. Šup do vody. Ten gigantický bazén máme v tomto kameňolome. Dosť ťažko sa s ním manipuluje, ale ak ho skúšame, naučíme sa. Ináč tá škodovka zle sa z ňou jazdí. Ale pekný model. Tak má chybičky, ale taký model by mali byť viac, podľa mňa. Nie len samý Zil, samý tento a tá Tatra. Moment, čo tu robí tá Tatra? Tak super. No dobre, ideme do kameňolomu. No a ešte tu je jedno Volvo z tých všetkých, čo máme. Ešte aj toto tam patrí a ešte aj domiešavať, že máme Volvo. Dobre, a dole môžete vidieť ten gigantický bager, som sa povedal bazén. Už je vonku teplo, tak už len nám bazén myslím. No, takže takto nejak vyzerá. Dosť mi trvalo ho tu doviesť, lebo i on sa nedá naložiť a ide možno 8 km za hodinu a len čo som tu došiel, takto sa zašpinil. Takže tak. Tak a tu máme potom ešte taký man. To som ho rozobral len tak, že neviem, možno dačo budem potrebovať, ale na to tu máme aj tú Tatru. No a z tohto balíka nakladných aut Volvo máme aj tieto. Ťahač a domiešavač. Osovku sa točí. Moment, ale on keď sa točí do tejto strany, on vlastne vyklada. No dobre. A ešte máme tu trabík. A to ste videli v tej druhej sérii. OK. No ale my sa teraz pozrieme na tú výrobu tých tehal. Pozerám. Máme tu všetkého dosť. 66 pallet briket máme. Tehal. To znamená, že musíme ich dať niekde na bok, pretože tu mi ich nechce naložiť kamión, ten autoload, takže ja ich musím povyťahovať. Ale tu sú nejaké úzke palety, sa mi zdá, takže ja ich nejdem vykladať.
takto po jednej musím ich brať. Neviem, čo mám akože s nimi robiť. Lebo... všetko sa mi nechce tam voziť na tú cestu. A tu keď prídem s ťahačom, vlastne s tým kamiónom, s tou plachtou, tak tu mi ich nechce naložiť. A neviem prečo. Sakra, ani dve nárazy zoberiem. Zle ich tu uklada. Dobre, kašleme na nich. No a tento vozík, čo tu máme, už asi druhý diel, alebo tento je tretí, tak by som ho mohol zobrať a odniesť tam, kam patrí, lebo takto vyzerá, že železo už by sme mali mať. Takže ideme sa na to pozrieť, do železiarni, a tiež ho budeme musieť naložiť, to železo. A ešte som vám chcel ukázať aj nový žeriav. Myslel som, že zoberie viac ako ten kolesový, ale máme nový pasový. No tak, vidíte sami, za chvíľku vám ho ukážem. Len idem sa pozrieť sem, že či už máme nejaké železa. No, pozerám, že už nejaké železa sú. Ale... či on ich dvihne, to si teraz zaskúšame. No čo myslíte, dvihne ich? Nedvihne ich, sakra. Dobre, takže tento vozík nám tu nepomôže. Ale mám tu ešte jednu mašinu. A to je tento Liebherr, alebo neviem, ako mám nazvať, jak sa to presne vyslovuje. Skúsim sadnúť z druhej strany. Tento by dvihnúť mohol. Škoda, že má také krátke vidly. Ideme to skúsiť. A tento ich nechce dvihnúť. Tie vidly nechcú ísť tam dnu. Sakra, on to nedá nižšie. Tak ani s týmto nakoniec. No, neviem, ako to naložím teraz. Skúsim ešte teleskopicky. No, máme ho kúpené. Tieto stroje by som mal povykladať, lebo potrebujem... toto nakladám auto. Tento mini bagrík si... vložím niekde sem. Tam mám len túto. Okay. A ešte tu máme Caterpillar. Tak PCBčko to volajú všetci. Traktor bagger správnejšie. No dobre, ten si zaparkujem tam. Dobre, a berieme si to volo a ideme pre ten nakladač teleskopický, čo sme si kúpili. Ešte tam máme Tatru a tú Tatru, čo sme resetovali, by nám tiež trebalo nejak zobrať. Neviem, tá Tatra, keď ju zase pošlu, zase sa niekde zasekne. Tak... kúpim lečku ešte jednu, pre to bolo, čo tam je. Asi odtiahneme aj ten nakladač, aj tú Tatru. Takže vlastne tento mi netreba. Kde je ten ťahač? Tu je.
Zaujímavé sa to Volvo. Super. Tak a naložíme si Tatru a ten čelný nakladač. Ešte si ho skontrolujem, či dá až na zem tie vidly. No, tento už dá pekne vidly až na zem. Tento je fajn. No, ale ja najprv si naložím Tatru. A tak tento. Lebo tie železa budeme nakladať na Tatru. Dobre, takže pomaličky hore. Musím ísť vyššie. Musím ísť najprv baget, lebo baget. Ten nakladač tam vyjde bez problémov. Som myslel, že aj Tatra tam vyjde, má aspoň tú kabínu hore. No, tento nemá problém. Super. Ideme pre Tatru. No. V pohode. Môžeme ísť. Zaistíme si a ideme. No, pohoda. Majačíky. Ja som myslel, že tie vidly nebudú robiť problém, ale je to v pohode. No, tak som zvedavý, či teraz tie železá naložíme. A ešte medzi tým vám ukážem ten žeriav, čo som vám slúbil. No a ten žeriav máme tu. Ja som ho preto tu dal, lebo myslel som, že zoberie po dvakrát tieto mramory a že by som ho len takto dvihol a nakladal by som to sem hore. Jak stojí tá vlečka. Ale on tu nie je tam, podľa mňa. Je to tu. Dobre, ale môže tu byť, lebo si to tu budeme nakladať a hore máme ten druhý žeriav, ktorý nám to bude vykladať a ukladať pekne sem, kde majú ísť. A tu máme už tieto, sa nám spavnujú. Takže tie tiež bude treba nakladať asi, moment. Á, majú má palety. Tak tiež s nejakým paletia a týmto vozíkom. Neviem, keď tento bude dobrý, teleskopický nakladač, som zobral najväčší, aký je, tak kúpime aj tam na tie mramory tento. Ale mne sa zdá, že tento bude fungovať dobre. A keď nie, tak budeme musieť nakladať tie železa so žeriavom. S tým by to bolo fajn. Neviem, prečo mi to tak furt vráca. Tá kamera. No dobre, sme tu. Vyložíme si Tatru, moment, najprv musím povaliť okruhy. Tak. Vyložíme si Tatričku. Super. A máme si ju asi sem. Dúfam, že sa tam vojdu tie železa. Tak a vyložíme si aj ten teleskopický.
ideme to skúsiť. To sa mi zdá, že aj dlhšie vidli ma tento. Aby ich vedať pekne na zem. No, som zvedavý, či to dá. Nie je zima manipulácia, taká dobrá. Sa pravde, že nevidím pre kostol. Nie, to bude chyba v tomto. Sakra, nie, on to nenaloží. Tak to je nič moc. Neviem, čo by som tu vymyslel. No a druhá vec je tá, že mi tu na tú Tatru ani nevojde. To sú dlhšie tie železa. A to sa mi ani nezdalo, že by boli až také. Nič, tak to vyzerá, že to budeme musieť so žeriavom nakladať. OK. Dobre, tak ideme sa pozrieť na ten mramor. Ja rozmýšľam, že ten teleskopický zoberiem. Tam. Takže ideme skúsiť na mramor. Už keď sme ho kúpili, tak ho skúsime. Či náhodou tam to nebude fungovať. No, tak ideme sa pozrieť na mramor, či sa budem dať nakladať aspoň. A či vojde na to táto. Keď nie, tak bude sa to musieť ukladať na lečku, alebo na ten ťahač. Alebo stiahnem taký ten, nie na ťahač, ale na náves. A rozmýšľam, že stiahnem taký náves, ale bez plachty. A tam by som to kľudne mohol dávať. Ideme rýchlo do kameňolomu, kde je ťažba mramoru a skúsime si to tam. Čo myslíte, vojdem po ten tunel? Vošli sme. Ani som nevedel, že koľko nám chýbalo. Tak postavíme sa tu niekde. Ideme ich a ideme rovno porovnať tú Tatru, tú dĺžku. A už vidím, že to bude tiež dobré. Nie! Dobre, toto môžeme naložiť. No, tak to je super. Dobre. Zoberieme si ten teleskopický. No ale... Neči... Tak to naberiem. Chcel by som to, aby sa to zasunulo. Dobre. Tento by som chcel posunúť, aby som zabral... Dve palety naraz. Tak a naložíme si tu na Tatru. To posuniem preč troška. Zavadzala. A tieto si naložíme. Troška vedľa. Dobre, sme tam. To fakt má také problémy. Asi mramor je ťažký. No dobre, to musíme zobrať jednu iba. A s týmto je katastrofa manipulácia. Alebo viete čo, ja to naložím zo žiaľ. S týmto budem 3 dni nakladať. S týmto. Tak, rozložíme si ho. No a skúsime si naložiť tieto dve naraz. Tak. Super, ideme to pripevniť. Dobre, potreboval by som povoliť. Tak.
Dobre, máme to. Nemyslíte vážne, že to nedvihne? No, poď, poď. Pomaličky. Super. No, možno to aj nakoniec dáme. Takto, keď je otočený, tak by to malo byť lepšie. Takže skúsime to. Tak, pomaličky. Dalo by som to troška presunúť na kraj, aby sa mi vošla aj ďalšia. No, takto by mohlo byť, podľa mňa. Ideme to rýchlo odistiť. Super. Máme to naložené. Tá vrchná je troška posunutá, ale to nevadí. No, ideme na ďalšiu. Dáme hneď túto. Keď sa nám nespáňu, tak dáme všetky 5. Nie, prečo je to lano tak urobené zle. Nie, či to má nejaký bug alebo... Dobre, neviem to zaistiť. Čo je? Prečo je to takto sa robí? Sa to nejak priťahuje, alebo ja neviem. No dobre. Nejak som to dal. Tam tá jedna mi spadla. Super. Ideme to odistiť. Tak. Je ešte stále to zaistené. Dobre, teraz. No, skúsime naložiť ďalšie. Pozrite, ako je toto lano. Čo som spravil, sakra? No, nejak som sa dotkol a som to posunul. Dobre, zase sa mi to rozsypalo. OK, tak kašleme na to. Pre tento diel je to všetko. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a na budúce vymyslíme niečo iné, ako to naložiť, lebo ten žereľ robí problémy. Viete, ako je lano dokrýva. Predtým mi to nerobilo, tak neviem. Na budúce skúsime tu dotiahnuť ten pasový a urobiť to s týmto pasovým. Ten pasový je taký citlivejší na také jemné, lebo tento skáče, beha. Takže vidíme sa na budúce a čau.